Napriek skutočnosti, že takmer každá cirkev na svete má program, ktorý je špeciálne vytvorený pre deti a mládež, mnohí vedúci predstavitelia cirkvi sa stále obávajú o osud ich mladšej populácie. Prieskumná skupina Barna práve vydala knihu s názvom Stratili ste ma. V podstate sa jedná o rozsiahly výskum v USA na tému Prečo mladí ľudia opúšťajú cirkev. Toto je doktor Bambang Budianto, viceprezident ázijského regiónu Compassion International. Podľa výskumu je tým prvým dôvodom skutočnosť, že cirkev príliš protektívne reaguje vo vzťahu k deťom a mladým. Hovoria im, toto nesmieš, tamto nesmieš, si príliš mladý, mohol by si urobiť chybu. A kvôli tomuto odchádzajú z cirkvi. Myslím si, že cirkev sa potrebuje naučiť, aké sú potreby detí a mládeže. Doktor Bambang je tiež súčasťou rastúceho evangelikálneho hnutia, zameraného na to, čo dnes poznáme pod názvom Okno 4.14. Jedná sa o deti a mladých vo veku od 4 do 14 rokov po celom svete a o zasadzovanie sa za úlohu, ktorú tieto deti zohrávajú pri transformácii komunít. Ale zdá sa, že cirkev túto vec potláča. Niekedy, keď sa rozprávam s vedúcimi cirkvi, im položím otázku, prečo strácajú svojich mladých a svoje deti. Niektorí farári mi povedali, že je to preto, lebo súťažia so zábavným priemyslom, ako napríklad Xbox, PlayStation 3 a inými. Avšak po rozhovoroch s mnohými deťmi a mladými som zistil, že z cirkvi neodišli kvôli tomu, že by sa tam málo zabávali. Odišli z cirkvi preto, lebo tam nenašli nejaké ideály, s ktorými by sa mohli stotožniť. Niečo, za čo by sa oplatilo umrieť. Niečo, za čo by sa oplatilo žiť. Cirkev na túto stratu mladých reaguje tým, že ponúka viac zábavy, lepšiu hudbu a viac zábavy. Je to v poriadku, ale toto nie je dôvod, prečo opúšťajú cirkev. Chcú tam nájsť zmysel pre svoje životy. A okno 4.14 v podstate reaguje na túto potrebu. Táto potreba je totiž v ich povahe. Boh stvoril tínejdžerov a mladých s určitými ideálmi. Keď sa pozriete na arabskú jar na Blízkom východe, v Indonézii v roku 1998, na Filipínach v roku 1986, všade vo svete, mysleli sme si, že zmenu sveta uskutočnia vojaci. V skutočnosti to však boli mladí ľudia. Prečo nám teda tak dlho trvá, kým to pochopíme? A čo môžeme ako cirkev urobiť preto, aby sme pre deti a mladých vytvorili priestor, aby mohli použiť svoje dary? A ako ich môžeme vystrojiť a pomôcť im nájsť ich špecifický hlas v rámci komunity viery?